Vďaka Ježiš, vďaka za Ježíše, vďaka Ježiš, s tebou bežím to chcem, vďaka Ježiš, že mi lásku dáš, volám Abba, Otče, volám Abba, Otče, vďaka Ježiš, vďaka za Ježíše, vďaka Ježiš, s tebou bežím to chcem, vďaka Ježiš, že mi lásku dáš, volám Abba, Otče, volám Abba, Otče, vďaka Ježiš. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Milosť nášho Pána Ježiša Krista a láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého nech je s vami všetkými. Stretávame sa na tomto, ako sme pred Svetou omšou mohli počuť výklad, starobilom duchovnom mieste, kláštore pod Znievom, v tomto Božom stánku. Dôvodom nášho stretnutia je pripomenutie si krásneho životného jubilea našej sestry Janky. Preto je tu prítomná aj jej rodina, príbuzní, priatelia. Chceme spolu s ňou ďakovať za ten čas, kedy Pán Boh jej dával milosti, dobrodenia, sprevádzal ju, ochraňoval, viedol. Aj táto svätá omša, ako aj ona sama, chcela nie je obetovaná iba za ňu samotnú, ale za nás všetkých, ktorých jej Pán Boh poslal do cesty. Milá pani Janka, nech vás Pán Boh žehná. My ostatní, všetci prítomní, čo sme tu, chceme Pánu Bohu ďakovať za vás. A aby sme mohli naozaj obsiahnuť tie početné Božie milosti, ktoré má Pán Boh pripravené pre každého jedného z nás, otvorme mu naše biedné srdcia, aby ich požehnal. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu, Pannu, všetkých anielov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa, Pánu náš. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh. Nech nám hriechy odpustí a privedie nás do večného života. Amen. Pane, zmiluj sa, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa, Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Modlíme sa. Pane, nech Tvojej cirkvi pomáhajú zásluhy a učenie svätého Dominika, vynikajúceho hlásateľa Tvojej pravdy. Prosíme ťa, na jeho urodovanie vzbuď aj v našich časoch presvedčivých kazateľov Tvojho slova,
Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého vo všetky veky vekov. Amen. Čítanie z knihy proroka Habakuka. Pane, bari nie si od počiatku. Môj Boh, môj svätý, čo neumiera. Pane, za sudcu si ho postavil, skala moja, aby nás karhal, si ho upevnil. Tvoje oči sú čisté, nechceš vidieť zlo, nemôžeš hľadiť na neprávosť. Prečo teda hľadíš na ničomníkov a močíš, keď bezbožný požiera spravodlivé? Ľudí si urobil podobných rybám mori, podobných plazom, čo nemajú pána nad sebou. Všetkých vylovuje svojou údicou, vyťahuje ich v svojej sieti a zbiera do svojho čerenia, raduje sa z toho a plesá. Za to prináša obete svojej sieti a svojmu čereniu kadidlo. Veď ich pomocou má mohutný úlovok a vydatné jedlo. Preto bude teda stále tasiť svoj meč a bez milosti zabíjať národy. Budem stáť na stráži, postavím si rozhľadňu a budem pozorovať, aby som videl, čo mi povie, čo odpovie na moju žalobu. A Pán mi povedal, napíš videnie, vrih ho do tabuľ, aby sa to ľahko čítalo, lebo videnie ešte čaká na svoj čas. Ale sa náhli k splneniu nesklame. Ak sa aj oddiali, čakaj naň, lebo určite príde a nebude meškať. Zvedne ten, kto nemá dušu priamu, ale spravodlivý bude žiť zo svojej viery. Počuli sme Božie slovo. Pane, Ty neopúšťaš tých, čo ťa hľadajú. Pane, Ty neopúšťaš tých, čo ťa hľadajú. Pán tróni na veky, už si pripravil stolec sudcovský a spravodlivo bude súdiť svet. Podľa práva bude súdiť národy. Pane, Ty neopúšťaš tých, čo ťa hľadajú. Pán bude utláčanému útočišťom, príhodným útočišťom v časoch súženia. Na Teba sa spoľahnutí, čo Tvoje meno poznajú. Veď Ty, Pane, neopúšťaš tých, čo ťa hľadajú. Pane, Ty neopúšťaš tých, čo ťa hľadajú. Spievajte a hrajte Pánovi, čo na Síone prebýva. Ohlasujte jeho skutky medzi národmi, lebo on, čo pomstí krv, na nich pamätá. Nezabúda na nárek darov. Pane, Ty neopúšťaš tých, čo ťa hľadajú. Alleluja, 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 alleluja. Náš Spasiteľ Ježiš Kristus zničil smrť a evanjeliom zjavil život.
Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja. Pán s vami. I s duchom tvojim. Čítanie zo svätého Evanielia podľa Matúša. Sláva Tebe, Pane. K Ježišovi pristúpil istý človek, padol pred ním na kolená a hovoril: Pane, zmiluj sa nad mojím synom. Je námesačný a veľmi trpí, lebo často padne do ohňa a často do vody. Priviedol som ho k tvojim učeníkom, no nemohli ho uzdraviť. Ježiš povedal: Neveriace a skazené pokolenie, dokiaľ budem s vami, dokedy vás mám ešte trpieť? Privedte ho sem ku mne. Ježiš zlému duchu pohrozil, ten z neho vyšiel a chlapec bol od tej hodiny zdravý. Keď boli učeníci s Ježišom sami, pristúpili k nemu a spýtali sa ho: Prečo sme ho nemohli vyhnať my? On im povedal: Pre svoju malú veru hovorím vám, ak budete mať vieru ako horčičné zrnko a poviete tomuto vrchu, prejdi odtiaľto tá, prejde. A nič vám nebude nemožné. Počuli sme slovo Pána. Chvála Tebe, Kriste. Milý oltárny spoluprác v kňazskej službe Peťo, milý diakon Roman, milá oslavenkyňa jubilantka Janka, vítam naše deti s rodinami, prípustných, priateľov, farníkov, ľudí dobrej vôle, ministranta Jakuba, našich hudobníkov. Keď sa prejdeme po našej krajine, tak nájdeme už veľa vinohradov. Kedysi až toľko vína sa nepodarilo dopestovať, nakoľko je to aj iná klíma, trochu podnebie. Ale teraz tí naši slovenskí vinári získavajú ocenenia aj na medzinárodnej úrovni. A možno, že mnohí z nás, keď teda nešoférujeme, už nemáme iné povinnosti, dáme si pohár dobrého vína už po obede alebo po večeri. Kvôli čomu to spomínam? Ľudský život sa prirovnáva k mnohým veciam, ale taktiež aj k vínu. Pokiaľ to víno príde až k nám, tak je to dlhý proces. Potrebuje naozaj dobrú pôdu, veľa slniečka. A nielen to, ale aj tých pracovitých rúk toho vinohradníka, ktorý tam trávi celý svoj voľný čas. Pokopáva, hnojí, polieva, odstriháva tie ratolesti, ktoré tam nepatria. Zberá úrodu, lisuje. Ale aj to ešte nie je všetko. Ďalej to musí dozrievať v súdoch, v tmavých suchých miestnostiach, a aby malo neraz tú dobrú, správnu vôňu a chuť, trvá to aj dlhé roky. Rovnako aj ľudský život. Potrebujeme tie láskavé a dobrotivé ruky, ktoré nás vychovávali, formovali. Potrebovali sme veľa lásky. A vieme, že človek, aby dozrel, nestane sa to hneď. Je to tiež ten proces ľudského dozrievania v živote. A výsledkom potom je to, že človek je ako to dobré víno. Človek dobrého srdca. Pani Janka, aj vy ste prešli týmto procesom.
Zajisté ďakujete za vašich rodičov, starých rodičov, ktorí boli tými prvými, ktorí viedli vaše kroky, učili vás, ako žiť správne ten život. Ďakujete za svoje deti a zároveň aj prosíte o neustálu Božiu ochranu pre ne. Ďakujete aj za svojho manžela a prosíte za neho, aby spočíval v tom Božom náručí. Ďakujete aj za nás všetkých, ale aj za tých, ktorí tu nie sú, ale ktorí, ako som spomínal, skrížili vaše cesty života. A zaiste boli možno aj takí ľudia nepríjemní, alebo aj zlí, ale pre tých vyprosujete ten dar obrátenia, pokoja v duši. Ako ste aj sama povedali, vek je len číslo. To aj Jaromír Jágr povedal, keď hrával v NHL a už mal 40, sa ho pýtali, či ešte teda bude hrať, veď už v takom veku. To je len číslo, závisí naozaj. Keď vládzem ešte, budem. Ale tu nejde o vek, tu ide o to ľudské dozrievanie. Ruská legenda od Ivana Turgeneva hovorí o stretnutí všetkých čností, čiže tých dobrých vlastností v nebi. Pán Boh si ich predvolal a vlastne predstavoval jednu druhej. Na v konečnom dôsledku sa všetky poznali. Boli priateľkami. Až ostali posledné dve ešte dobrota a vďačnosť. A keď prišlo na lámanie chleba, povedali, no ale my dve sa nepoznáme. Sme sa nestretli ešte. Pani Janka, v tom vašom živote tieto dve čnosti sa stretli. A nie len tie. Je tam prítomná dobrota aj tá vďačnosť. Pani Katka Ďuríková, keď práve deň vašich narodenín v našej farnosti v kostole v Trenčanských Tepliciach, keď tiež mala príhovor a ďakovala, tak vypočítavala tam naozaj všetky aj tie, jak to môžem nazvať, funkcie, ktoré robíte pre naše farské spoločenstvo. Ste si vedomá naozaj tých mnohých Božích dobrodení, ktoré vám Pán Boh dal, a si to nenechávate len pre seba. V tom konečnom dôsledku spomeniem tú poslednú, že ste naozaj kostolníčkou v našom farskom chráme. Slúžite Pánu Bohu, ľuďom, celému nášmu farskému spoločenstvu. Nezištne a z lásky. V dnešnom evaníliu sme počuli, ako Pán Ježiš apoštolov trochu pokaral. Budou povedané zdusil. Prišiel muž so synom a apoštoli ho nedokázali uzdraviť. A Pán Ježiš hovorí, máte malú vieru, preto ste to nedokázali. V tom vašom ľudskom živote prichádzajú aj tie krajšie situácie, ale aj tie menej krajšie. A človek zostáva človekom do posledného vydýchnutia. Ale ako hovorí svätý Pavol, z Božej milosti som tým, čím som. Každý jeden z nás sme odkázaní na Boha. Jeho odpustenie, jeho milosrdenstvo, jeho milosti, aby sme naozaj boli potom schopní byť jeho nasledovníkmi. A apoštoli tiež, vieme, evanjelia nám hovoria o mnohých ich zlyhaniach, slabostiach, ale spolupracovali s Božou milosťou a stali sa stĺpmi, na ktorých staviame my svoju vieru katolícku. Pani Janka, aj vo vás príšti Božia láska, ako hovorí aj svätý Pavol.
rozdávajte ju naďalej druhým. Boh, ktorý začal vo vás dobré dielo, nech aj raz dokončí. Amen. Nasledujeme spoločnými modlitbami veriaci. Bratia, kňazi sú Boží služobníci, ktorí nás sviatosťami posväcujú a Božím slovom i svojim životom vedú k svetosti. Dnes si spomíname na svätého kňaza Dominika. V tejto spoločnej modlitbe prosme Pána, aby sme si vždy lepšie uvedomovali, že sme povolaní na svetosť, a prosme aj za spásu sveta. Bože, na príhovor svätého kňaza Dominika naplň darmi svojho ducha všetkých kňazov cirkvi. Prosíme ťa, vyslíš nás. Odmeň všetkých, ktorí sa vo svete usilujú o spravodlivosť a pokoj. Prosíme ťa, vyslíš nás. Vlož do srdc učiteľov teológie obraz ukrižovaného Krista, aby sa zachovala čistota katolíckej náuky. Prosíme ťa, vyslíš nás. Posilňuj všetkých, ktorí sú biedami tohto sveta ohrození na tele alebo na duši. Prosíme ťa, vyslíš nás. Žehnaj nášho duchovného otca a ostatných kňazov, aby boli vernými služobníkmi oltára a starostlivými duchovnými pastiermi. Prosíme ťa, vyslíš nás. Udel veniec nebeskej slávy našim zosnulým kňazom. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane, Ty nám dávaš všetko potrebné pre náš život. Príjmi naše poďakovanie za dar života, dar viery a za všetkých ľudí, kňazov a príbuzných, ktorých nám Pán posiela do našich životov. Prosíme ťa, vyslíš nás. Bože, vyslíš naše prosby a narodovanie svätého kňaza Dominika. Daj nám dobrých kňazov, aby nás viedli k výšinám svetosti. Skrze Krista, nášho Pána. Amen. Zalievaj ma láskou, ako záhradu sady polia. Zalievaj ma láskou, nech všetko rastie, kvitne, vonia. Zalievaj ma láskou, horké slzy odpláv preč. Zalievaj ma láskou, ňou mi srdce vieč. Buď mojím Pánom Ježiš, dnes sa ti zdávam, dnes ťa volám príď. K tvojim nohám Ježiš korunu skladám, chcem navždy tvojím byť. Buď mojím Pánom Ježiš, dnes sa ti zdávam, dnes ťa volám príď. K tvojim nohám Ježiš korunu skladám, chcem navždy tvojím byť. Zalievaj ma láskou, ako záhradu sady polia. Zalievaj ma láskou, nech všetko rastie, kvitne, vonia. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Nech Pán príjme obetu svoju, na chválu a slávu svojho mena, na užitok nám i celej svätej cirkvi. Prosíme ťa, Pane, na príhovor svätého Dominika láskavo zliadni na modlitbu, ktoré ti prednášam,
A silou tejto obety chráň a posilňuj všetkých hlásateľov evanília skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami, I s duchom tvojím hore srdcia, máme ich u Pána. vzdávajme vďak Pánovi nášmu Bohu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane. Svätý Otče všemohúci a večný Bože, skrze nášho Pána Ježiša Krista. Lebo si dal svojej cirkvi svätého Dominika, ktorého dnes radosťou oslavujeme. Príkladom jeho svätého života nás posilňuješ. Jeho náukou nás poučuješ a na jeho príhovor nás ochraňuješ. Preto ti so zástupmi anielov a svätých spievame pieseň chvály a bez prestania voláme. Svätý, svätý, svätý je Pán Boh všetkých svetov. Plné sú nebesia i zem tvojej slávy. Hosana, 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 hosana na výsostiach. Hosana, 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 hosana na výsostiach. Požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Hosana, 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 hosana na výsostiach. Hosana, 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 hosana na výsostiach. Naozaj si svätý, Pane, Ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary prosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prvne sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal aj kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krev novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Tajomstvo viery. Smrť Tvoju, Pane, zvestujeme a Tvoje zmrtvých stanie vyznávame, kým neprídeš sláve. Keď teda slávime pamiatku smrti a smrtných vstania Tvojho Syna,
obetujeme Ti, Pane, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodný stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Pane, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a vedí ju v dokonalej láske v jednote s našim pápežom Levom, s našim biskupom Marianom i so všetkými biskupmi, kňazmi a diakonmi. Pamätaj na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie, i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta a primi do svetla svojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote, v spoločenstve s preblahoslavenou Bohorodičkou, Pánou Máriou, so svätým Jozefom i jej ženíchom, so svätými apoštolmi a so všetkými svätými, ktorých si mal od vekov zaľúbenie, aby sme ťa chválili a oslavovali skrze Tvojho Syna Ježiša Krista. Skrze Krista s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého, všetkú úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. Prijali sme Ducha Svätého, ktorom sme sa stali Božími deťmi. Preto sa osmeľujeme povedať. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje. Príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla. Udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježíša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom: pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľadne na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi. A podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu. Lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov, nech je vždy s vami. I s duchom Tvojim. Dajte si znak pokoja. Pokoj. Baránok Boží, Ty, ktorý snímaš rieky sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty, ktorý snímaš rieky sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty, ktorý snímaš rieky sveta, daruj nám pokoj. Daruj nám pokoj.
Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkov. Pane, Pane, si som hoden, Aby si vošiel po moju strechu, ale ovoce iba slovo a duša mi zdraví. Verím, Pane, a vyznávam, že Ty si Kristus, Syn živého Boha, ktorý prišiel na svet zachrániť hriešnikov a ja som prvý z nich. Primi ma dnes, Boží Synu, za spoločníka na svojej tajomnej večeri. Veď ja nezradím tajomstvo Tvojim nepriateľom, ani Ti nedám bosk ako Judáš, ale ako zločinec sa Ti vyznávam. Pane, spomeň si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Vládca, spomeň si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Svätý, spomeň si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Prijatie Tvojich svätých tajomstiev, Pane, nech mi neslúži na súd alebo odsúdenie, ale na uzdravenie duše i tela. Bože, buď milostivý nech viešnemu. Bože, odpusť moje hriechy a zmiluj sa nado mnou. Mnoho ráz som zrešil, Pane, odpustí. Hľadím na tvoju tvár, srdce plné vďaky mám, môj Pán. Môj Pán, len v Tebe radosť mám, Ty mi nový život dávaš, môj Pán. Môj Pán, Teba potrebujem, môj silný, v Tebe istotu mám. Môj Ježiš, Ty ma už dvíhaš, svojou láskou ma obývaš, vládni mi Ty sám, môj Pán. Ty ma už dvíhaš, svojou láskou ma obývaš, v Tebe silu mám, môj Pán. Hľadím na Tvoju tvár, srdce plné vďaky mám, môj Pán. Môj Pán, len v Tebe radosť mám, Ty mi nový život dávaš, môj Pán. Môj Pán, Teba potrebujem, môj silný, v Tebe istotu mám. Môj Ježiš, Ty ma už dvíhaš, svojou láskou ma obývaš, vládni mi Ty sám, môj Pán. Ty ma už dvíhaš, svojou láskou ma obývaš, v Tebe silu mám, môj Pán. Ty ma už dvíhaš, svojou láskou ma obývaš, vládni mi Ty sám, môj Pán. Ty ma už dvíhaš, svojou láskou ma obývaš, v Tebe silu mám, môj Pán. V Tebe silu mám, môj Pán.
slova. Nikto ma nemôže odlúčiť od tvojej lásky. Nikto ma nemôže odlúčiť od tvojej lásky. Nikto ma nemôže odlúčiť od tvojej lásky. Tebe patrí. Tebe patrí. Nikto ma nemôže odlúčiť od tvojej lásky. Nikto ma nemôže odlúčiť od tvojej lásky. Nikto ma nemôže odlúčiť od tvojej lásky. Tebe patrí. Tebe patrí. Tebe patrí. Tebe patrí. Modlíme sa. Pane, posilnil si nás nebeskou sviatosťou v deň spomienky na svätého Dominika, ktorý svojimi kásňami priviedol cirkev k rozkvetu. Daj prosím, aby sa cirkev na jej príhovor aj dnes máhala a dosiahla plný účinok tejto sviatosti skrze Krista nášho Pána. Amen. Drahí moji, milí, všetci, čo ste v mojom srdci, chcem vám srdečne poďakovať a trošku vysvetliť, prečo ste tu a ako k tomu prišlo. Naozaj tie chválospevy, čo tu odzneli, alebo útorok u nás na oči. Nie je to len také pozlátko. Vy vidíte len ten obal, ale to, čo je vnútri, tak to veľakrát nevidíte. Spýtajte sa mojej rodiny, mojich detí, že to nie je tak veľmi, ako to je prezentované. Ale naozaj zo srdca ďakujem každému jednému človeku, ktorého mi Pán poslal do cesty, za môj život. Naozaj vek je len číslo, takže nehovorím o starnutí, ale hovorím o dozrievaní. A naozaj, keď človek dozrieva, tak sa zamýšľa viacej nad tými duchovnými vecami. A skutočne v každom jednom človeku, ktorého som si premietla z minulosti, tak každý ma niečím obohatil. Preto zišla tá myšlienka zavolať všetkých nie na moju oslavu, ale na oslavu Pána, pretože sme tu len z jeho milosti. Malo sa to konať na inom mieste, v kaplnke svätého Jozefa, ale očividne Panna Mária, zázračný obraz, Panna Mária chcela vás mať tu, v tomto milostivom mieste, duchovnom mieste, lebo
Ona to zorganizovala, ja som preto neurobila nič. A chcela, aby ste tu boli všetci, aby ste všetci boli hodní tých milostí, ktoré vás na vás chce vyliať. Takže verím, že toto tiež nie je náhoda, ale je to jej úmysel. Tak zverte sa jej, skutočne tá Panna Mária robí zázraky. Ten boh, ktorý vidíte pod tým obrazom, tak to je vďaka za zázraky, ktoré urobila v životoch tých ľudí. A prečo toto miesto, to sa ma tiež pýtali, prečo to nerobíš tam a doma? No pretože by sme sa všetci takto nestretli. Naozaj Pán otvára moje srdce odkedy dozrievam, najskôr cez moju rodinu, cez moju farnosť a stále rozširuje moje srdce a okruh mojich priateľov, či cez modlitbové spoločenstva, cez noci milosti, cez modlitby z hájička a potom išiel ďalej, ide až k tým, ktorí sú na okraji spoločnosti. To je zase dlhý príbeh, ako som sa k tomu dostala, ale naozaj dáva mi takú veľkú túžbu alebo takú milosrdnú lásku k týmto ľuďom a neviem si to vždy vysvetliť, čo ma k nim priťahuje. A preto vlastne ďakujem aj im, že oni mi dávajú veľmi veľa lásky, lebo nemajú nič iné, majú len to. A o to je to vzácnejšie. A chcem vám naozaj povedať, že život s týmito ľuďmi je veľmi jednoduchý. Nenaháňajú sa za ničím, žiadnymi majetkami, peniazmi, autami, dovolenkami. Oni proste žijú jednoducho v Božej láske a Božej milosti. A to je taká predsved z neba. Zistila som, že naozaj nič nepotrebujeme, len Božiu milosť, Božiu lásku, ktorá nás drží, ktorá nás posúva ďalej a keby sme všetci žili v tejto Božej láske, tak sme už nebi. Tak vás veľmi pekne ďakujem za všetkých a pozývam vás o 12. naši klienti majú modlitbu ruženca, tak oni vymeníme sa s nimi, ale my sa presunieme do domu svätého Mikuláša, ktorý je okolo kláštora, keď prejdeme, tak vlastne hneď za kláštorom je tam taká nová budova, tam je pripravené malé pohostenie pre všetkých, tak vás srdečne vítam. Na blaho sveta, našej oslavení Janke, mnohaja lita, mnohaja blahaja, mnohaja blahaja lita, mnohaja blahaja, mnohaja blahaja lita. Daj vo zdraví i spasení, daj vo zdraví i spasení, mnohaja blahaja, mnohaja blahaja lita, mnohaja blahaja, mnohaja blahaja lita. To nebolo, že pozlátka. Vy ste tu aj potvrdili, že opýtajte sa mojich detí alebo tých blízkych, ale tam sa to prejavuje, že človek je ozaj slabý, ale konáte to dobre, Boh je vo vás. A to je to podstatné. Aj tí apoštoli, vidíte, ale čo sa z nich stalo? Stále aj my pokračujeme na tej ceste toho úplného dozrievania a práve aj ten dnešný svetec ozaj sa o to usiloval, svätý Dominik, nazývali ho mužom Evanielia, tak aj vám naozaj vyprosujeme, prajeme, aby ste boli ženou Evanielia. A Gregor IX. O Dominikovi povedal, že s istotou, bez pochybností môžem povedať, že tento muž bol pripočítaný v sláve apoštolov v nebi.
tak toto aj vám prajeme, aj nám všetkým. No a teraz príjmime slávnostné požehnanie. Pán s vami, i s duchom tvojím. nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Poďte v mene Božom. Bohu vďaka. Vždy je s nami tá, čo viem, že ľúbi. Moje srdce, ruky, moju tvár. Vždy je blízko tá, čo viem, že chráni. Každý úsmev, čo mi život dal. Ty nás vítaš práve plnom lásky. Na tom tvojom tichom nádvorí čakáme ťa každú chvíľu, prosíme ťa, daj nám silu. Mária, ty naša kráľovná. Mária, ty naša kráľovná. Spojme svoje hlasy v jednu pieseň, ktoré všetkých srdciach tvorí. Silu viery, mladosť naša nesie a silou naše pevné názory. Ty nás vítaš práve plnom lásky. Na tom tvojom tichom nádvorí čakáme ťa každú chvíľu, prosíme ťa, daj nám silu. Mária, ty naša kráľovná. Mária, ty naša kráľovná. Ty nás vítaš práve plnom lásky. Na tom tvojom tichom nádvorí Nech ťa žehná Pán a nech ťa ochraňuje. Nech Pán rozžiari svoju tvár nad tebou a nech ti je milostivý. Nech Pán obráti svoju tvár k tebe a nech ti daruje pokoj. Buď požehnaná, buď svätá, buď na slávu Božiu na tejto zemi.